Čaute všetci, vítam vás na mojom blogu Postrehy pozorovateľa, zdraví vás Richard Hrnko. Dnes by som sa chcel podeliť zase o jeden postreh, ktorý mi napadol v rámci môjho života a práce, v rámci hudby, ktorej sa venujem. A to bolo to, že zistil som, že nielen v hudbe, ale aj v natáčaní týchto videí a práce na blogu, tak som zistil, že oveľa viacej ma naplňa to a robí mi dnes oveľa väčšiu radosť to, keď dokončím nejaký projekt. Či už je to presne tak, ako som chcel alebo si predstavoval, tak už mi na tom nezáleží tak, lebo kedysi som sa veľmi snažil byť čo najviac dokonalý a robil som to až na 120-130% som sa snažil a už som bol z toho, ako vraví rytmus, schizovaný, že keď som sa ráno zobudil a išiel si vypočuť tú pieseň, na ktorej som robil, tak som mal zase iný pohľad na to, zase iný pocit z toho a fakt je dôležité naozaj si povedať, že 80% úplne stačí a oveľa dôležitejšie je ten začatý projekt dokončiť. A fakt dnes som robil na jednej piesni a vlastne konečne som tam dokončil melódiu spevu a robil som to tak, že už som nehľadel na to, aby to bolo čo najviac dokonalé, ale aby som to dokončil. A myslím si, že je to veľmi dobré a veľmi ma potešilo to, že som to dokončil. Fakt, ten pocit z dokončeného projektu alebo z dokončenej práce je na nezaplatenie. Takže nesnažte sa byť čo najlepší, alebo inak povedané, snažte sa byť najlepší, ale nesnažte sa byť totálne dokonalí, lebo to potom vás brzdí a zabíja to aj radosť z tej práce na nejakom projekte a lepšie je niečo ukončiť s tým, že nie je to až tak dokonalé, ale máte konečne nejaký výsledok, ako sa celý čas snažiť byť dokonalý a nakoniec zistíte, že prešiel rok, dva a vy ste spravili jednu pieseň. Ako napríklad ja som dokázal robiť jednu pieseň rok. A to je na dnešné pomery a dnešnú rýchlu dobu veľmi dlho. Ďakujem za pozretie tohto videa a vidíme sa pri ďalšom videu. Postrehy pozorovateľa Richard Hrnko. Ak sa vám páči môj obsah, dajte mi odber alebo like na toto video. Nič to nestojí, vás to stojí len jedno kliknutie, ale pre mňa to znamená veľa. Ďakujem, čaute.